No, začali sme klesať. Moc som ten rečniť ani nerečnil hore. Tam bola miliarda ľudí, čo ste si všimli. Ako nám už to niečo zapadá pomaličky. Ako začína byť dosť chladno, ale hore myslím si, že takéto inverzné počasie Malých Karpatoch sa vidí raz na uhorský rok. A dneska to fakt stálo za to výjsť hore. Ešte o to krajšie by to bolo, kebyže natočíme východ slnka, ale nevadí, každopádne. Táto akcia stála za to. Takže momentálne takýto chodníček máme. Zatiaľ není ani nejaký moc strmý. Keď sa to dá, tak hádam snad nejakých 30-40 minút budem dole pri aute. Takže akcia vápená dňa 19.1.2025 nedela. Na výbornú, na jednotku dávam 10 z 10 bodov. Stálo to fakt za to. A dokonca som aj vládal, nebolo to také strašne tragické. Takže ešte tuto pár krôčkov po tú značku a tam sa potom spolu rozlúčime. Teplotne tu môže byť, ja neviem, dole pri aute bolo -1, síce tam to bolo pod mrakmi. Hore tým, že tam bolo slnko, tam bolo vidieť nad nulou. No tu je zasa opäť zima. No tak -1 môže byť. Fúkať, nefúkať, takže pocitovo približne rovnako. Dobre, pri tejto značke to ukončíme. Uvidíme, či ešte niečo bude dole zaujímavé na natáčanie. Tak zatím, pa.